Vítam vás pri počúvaní nášho podcastu Trubadúrske rapotrebce, ktoré vydávajú, nahrávajú a tvoria herci z divadla Trubadúry. Ak sa ti náš podcast páči, môžeš nám dať odber na našom YouTube kanáli, kde nájdeš aj naše pesničky, alebo Spotify, alebo nás môžeš nájsť na Facebooku, Instagrame, alebo dokonca na našej webovej stránke www.trubadury.eu. A točí sa nám z toho hlava. Trubadúrske rapotrebce, nech si keca kto chce, čo chce. Ustanel somariny, od vymyslu táraniny, slova vety nezmyslí, keď si s nami jednoducho nemyslí. Máme pre teba prichystanú novú epizódu Trubadúrskych rapotrebcov. Je mesiac september, začína škola a my musíme vykročiť do školy pravou nohou a podľa možnosti nie mokrou. Preto tu máme pre teba prichystaný počasník Eli Strely Strelenej na mesiac september. Mesiac opäť prešiel a ty si čas na počasník Eli Strelenej našiel. Predpoveď predpokladaného počasia na základe pranostík je tu s ďalšou náložou pranostík, tentokrát na mesiac september. Ťuk, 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 tu počasník na obloky ťuká, Ela Strela Strelená. Po horúcich letných dňoch strávených v tieni stromov je tu september. Mesiac, kedy zasadnete do školských hlavíc. Prichádza jeseň. A neostáva nám nič iné, len dúfať, že školy máte zateplené, strechy nederavé. Aj keď zimné chvíle neprídu hneď, je dôležité pripraviť sa na všetko a hlavne na ničím nerušené prijímanie nových vedomostí. Teraz sa pozrieme, či nám na ceste do školy a zo školy bude prijať počasie. Aké je počasie v prvých dňoch septembra, také bude celý mesiac. Pre istotu si pripravte prší plášte. Na septembrovom daždi sedliakovi nezáleží, ale sedieť v mokrom tričku celý deň v škole nie je žiaden špás. Ak na 1. septembra prší, repu budú ťahať z blata. A ak si nedáme pozor, aj nové tenisky. A keď si zabudnete prezuť prezúvky, tak aj tie budú od blata. 21. septembra má meniny Matúš. A po Matúši daj si čiapku na uši. 28. septembra na Václava mráz nastáva. Leto sa mení na jeseň, rána, noci a dni chladnú, listy žltnú a jablka červenejú. Nezúfajme ešte z tuhej zimy. Tá príde až neskôr. A babie leto nám ešte prinesie teplúčko na víkendové rodinné výlety. Sledujte vtáky 29. septembra na Michala. Ak sú ešte doma, nebude tuhá zima. Jasné nebo v noci pred Michalom zvestuje, že po ňom treskúca zima nasleduje. A keď na Michala prší, nebude veľkej zimy do Vianoc. Nemusíš byť smutný z konca prázdnin. Ani sa nenazdáš a prídu ďalšie. Jesenné, zimné, polročné, jarné a šup, ani nevieš, ako bude opäť leto. Pranostiky nám prajú peknú jeseň. Keď bude teplo, strávime ju vonku s kamarátmi. Keď bude dážď, tak doma s hračkami. O mesiac sa na vás teším pri ďalšej predpovedi aj s mojou kamoškou Rosničkou, ktorá mi sľúbila, že už bude predpovedať počasie pekne na rebríku, ako sa patrí. Sama som zvedavá, čo je na tom pravdy. Do počutia pri ďalšom počasníku. Ahoj! Ťuk, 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 tu počasník na obloky ťuká, Ela Strela Strelená. Tento mesiac sme si pre teba prichystali aj novú pesničku. Je tak trochu iná, než si možno zvyknutý, pretože je punková, taká tvrdá, rocková. Je to pesnička Kuchtíka Tóna, tak poď a počúvaj s nami. Hladnému to nemyslí, Tóno dobre vie, preto jedlo navarí a potom ho zje. Papuľa, nechaj ho, Tóno, var. Vezmem denko, nožík, sekáč, namastím si masťou pekáč.
myslí na jedno, kedy bude opäť čas na dobré jedlo. Bude to Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 a dáme si ešte duplu. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 Na budúce to bude lepšie. Náš podcast Trubadúrske rapotrebce na mesiac september je na konci. A nám neostáva nič iné, len vám zapriať všetko dobré do nového školského roka. A na novú epizódu sa môžete tešiť v októbri. Tak zatiaľ do počutia a ahoj! Truba ťuka krpec lhý, kotkodáka karambolí. Bum bum čalala, hala bala a točí sa nám z toho hlava. Trubadúrske rapotrebce, nech si keca kto chce čo chce. Ustanel somariny, od vymyslu táraniny, slova vety nezmyslí. Keď si s nami jednoducho nemyslí. Aha.